Cara Buono je americká herečka známa z filmov ako Hulk, či seriálov Sopranos alebo Mad Men. Mnohí ju poznajú ako Karen Wheeler zo seriálu Stranger Things, kde je od úplného začiatku. Aktuálne hviezdi v 5. sérii. Na Comic-Cone v Prahe som sa s ňou porozprával o jej živote a kariére. Je pre mňa naozaj radosť hovoriť s tebou, pretože sledujem tvoju kariéru. A keďže som moderátor rannej show na Slovensku, moja prvá otázka musí byť, aké sú tvoje ranné rituály? Počas týždňa som ranné vtáča. Vstávam okolo 5, zacvičím si alebo si idem zabehať. Urobím raňajky pre dcéru a pripravím ju do školy. A potom moja obľúbená časť, káva. Mám doma moka kávovár, French press, úplne kávový laboratórny stolík. Milujem ten ranný rituál. Cara začínala v New Yorkskom divadle po boku Ethana Hawka, hoci herectvo pôvodne ani neplánovala. Ako dieťa som bola skvelá v matematike a vo vede. Chcela som byť astronautka, prvá žena vo vesmíre. Ale časom som zistila, že mojou skutočnou láskou je divadlo a herectvo. A keby som bola mladšia, možno by som bola aj chirurgičkou. Robila som veľa dobrovoľníckej práce v nemocniciach. Jej veľkým zlom bol kultový seriál Mad Men, ktorý jej prinesol nomináciu na Emmy a definitívne ju zaradil medzi výrazné hollywoodske tváre. Goodbye. Tá rola bola nádherná a nominácia, to som vôbec nečakala. Ráno som sa zobudila na desiatky správ, bolo to šokujúce. A hoci hrala v množstve projektov, nič ju podľa jej slov nepripravovalo na to, čo prišlo zo Stranger Things. Keď som dostala scénar, hneď som volala mojej agentke, že v tom chcem hrať. Mal v sebe niečo výnimočné. Pri stretnutí s tvorcami Stranger Things s bratmi Dufferovcami som si ich okamžite obľúbila. Nikto však netušil, že z toho bude celosvetový fenomén. Mysleli sme si, že to bude len dobrý seriál. V Stranger Things hrá oddanú mamu hlavných hrdinov. A podľa nej funguje seriál tak dobre aj vďaka silnej chémii medzi hercami. Každý jeden herec na tom projekte je skvelý a hlavne všetci spolu vychádzame. To nie je samozrejmosť. Cara priznala, že na natáčaní Stranger Things najviac milovala chvíle mimo kamier, keď celý tým fungoval ako jedna veľká rodina. To, čo je medzi nami, je skutočné priateľstvo. A myslím, že to diváci cítia. Cara už roky patrí medzi rešpektované hollywoodske herečky a verí, že podstatou herectva je vždy vzťah dvoch ľudí v jednej scéne. Bez ohľadu na rozpočet vždy ide o to, čo sa deje medzi dvomi postavami. To je jadro herectva. Ďakujem za rozhovor a u nás na Slovensku, keď sa lúčime, hovoríme Dovidenia. Povedala som to správne? Dovidenia. Je to veľmi pekné slovo. Naši diváci to ocenia. Ďakujem krásne. Dovidenia. Môžeme si urobiť spoločnú fotku? Samozrejme. A mimochodom, mal si skvelé otázky. Ďakujem veľmi pekne. Cara Buono v 5. sérii Stranger Things ukazuje, ako sa Karen Wheeler mení z mami na bojovničku. Aj tým potvrdzuje, prečo patrí k nezabudnutelným tváram seriálu.